Takto vyzerali naše 3 dní v raji. Po mesiaci na Lombuku sme konečne na chvíľu vymenili ostrov. Vyražame na Gili. Lode sú pre mňa nočná mora, ale bolo mi jasné, že sa im tu úplne nevyhnem. Potom, čo sme v tomto uzavretom fastboate vypotili celodenný príjem tekutín, sme konečne pristali na Gility. Vedela som, že tu nefunguje motorová doprava? Áno, ale že sa budem celý čas uhýbať toľkým koňom, to som zase úplne nečakala, ale bol to super, ako vrátiť sa späť v čase. Je to party ostrov, tak jasné, že sme išli na drink, ale ako vidíš, z toho výberu na slepo som moc nadšená nebola. Skoro ráno sme vyrazili na moje prvé šnorchlovanie v živote. A hneď za korytnačkami. Extrémne cute, to bolo fakt mega zažitok. Potom sme 100 rokov vyberali, kam sa ísť naraňakovať a jedlo bolo nakoniec aj tak nič moc. Ale aspoň sme mali zaujímavý výhľad. Akože halo, aby takíto 60-kiloví typci nesli na hlave hen takú záťaž, nechápem. Na chvíľu sme posedeli a rovno pokračovali na obed. Zvyšok dňa sme boli na pláži a šnorchlovali. Celý čas som mala pocit, že som v takom dokumente o podmorskom svete. No a nie je nič lepšie ako zakončiť deň pivom, že? Zajtra sa presúvame na Gilier, ale to už vidíte v ďalšom videjku. Papi!